A se zítra jaký taký test? Všetci traja postihnutí. A teraz pôjde dopredu ako normálne lietadlo. Preklopil tie vrtule, zadu vypne a už ide ako normálne lietadlo. No a to si vy ako programujete do toho stroja? Prehodenie naprogramovali takí profesionáli, čo sa tým živia. Hej. Tá jednotka stojí 130 eur. Ako dačo si vieme aj my urobiť, ale zase niektoré veci nechávame. Niektoré veci si radšej zaplatíte. Áno. Takto, no, že oni do vývoja toho lietadla vrazili nejaký milión eur či dolárov, tak... Logicky to chcú. A venujú sa tomu už nejaký čas. Nie jeden alebo dvaja bratia. Hej, takže... Niektoré veci naozaj treba nechať. Hej.